vítam vás u nového videa. Momentálne idem do roboty, takže pracujem v banke a už budem dosť meškať, lebo mám byť na 10 v robote a je 9:45, takže mám to síce za rohom, ale nechcem ísť pešo, pretože pešo mi to trvá dlhšie ako autom. Takže tu rýchlo dobehnem autom, idem ho ani pekne parkovať, len behnem do banky. Takže tak no, idem na to. Prerobenú ju máme, to som ani nevedela. Tak, idem si sadnúť za svoj počítač. Už musím ísť von z roboty, no. Už nám to aj pekne ubehlo, za chvíľu bude noc. Čo to tu je za krabicu? Dievčatko, čo tu robíš? Nemám mámu. Aké si pekné. Poď, zoberiem si ťa domov. Sadni si do auta. Druhá strana. Keď prídeme domov, tak ťa poprosím nikam neísť, dobre? Pôjdeš najskôr sa osprchovať a prezliecť, dobre, dievčatko? A ako sa voláš? Mia. Mia? A ja sa volám Mia. Dobre, to nevadí. Tak zaparkujem auto a prosím ťa, ty choď zatiaľ, pôjdeš za mnou, dobre? Mám tu vonku aj také malé ihrisko, keby si sa potom chcela hrať. Zavriem len garáž, tak? A poď za mnou. A zabudla som, že mám zamknuté dvere. No poď. Poď. Aj tak budem umývať podlahu, takže je v poriadku, keď tu pôjdeš. Tuto mám kúpeľku. Tuto potom zhasni svetlo, okúpaj sa a potom dojdi do izby mojej a dám ti čisté oblečenie, dobre? Dobre. Počkám ťa v mojej izbe hore, dobre? Da. Ani som si nevšimla, že ona nehovorí po slovensky. Ona bude musieť byť asi z inej krajiny. Spýtam sa aj z akej, že čo tu robí. Asi sa bude musieť potom... Môžem sa ťa opýtať, a po akom jazyku to ty hovoríš? Neznám. Dobre, tak budem sa snažiť tým jazykom hovoriť. Tuto sa prezleč. Dobre. To podľa mňa je srbčina. Idem si to vyhľadať na mojom telefóne. Spýtam sa Gemini. Čo to je za jazyk? Srbčina. Aha, dobre, je to veľmi ľahký jazyk, podobne ako slovenčina. Takže to bude ľahké sa naučiť. No, dobre. Tak budem sa musieť naučiť po srbsky. To bude ľahké. A deco? Už si presvúkala? Ne još. A koliko imaš ti roka? 5. A ti hodiš do vrtića ili ne? Da. Okej. A sutra onda stavamo i idemo u vrtić. Dobro. Tak, Mia, ja idem do obchodu a potom, keď sa vrátim, tak pôjdeš spínkať, dobre? Tu ma počkaj, ukážem ti tvoju izbičku. Kde moja? Tu je. Kde? Hore. Tuto. Tu aj počítač, môžeš hrať nejaké videohry, ale poprosím ťa, nie že ten počítač rozbiješ. Dám ti takú krabicu a do tej krabice vlastne
tej krabice vlastne môžeš si tu dať nejaké pekné vecičky na škrášlenie. Tak si vyskúš škrášli a máš rada domáce zvieratka? Nie. Prečo? Neznam. Lebo ja mám psíka, vieš? Jej. Máš rada psíka? Da. Toto je kukiska. Kukiska? Áno. Alebo Daisy. Pekný. No, vieš, ja by som ešte nejakého psíka chcela adoptovať. Ideš so mnou? Nie. Šta? OK, tak ja idem sama. Čau. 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 Čakaj doma, nerazbi ništa. To je náročné mať dieťa. Nemyslela som si ani, že to bude také náročné, ako to vyzerá. Ale tak, bohužiaľ, idem teda do obchodu a zavolá mi na telefón. Mia? Mia? Da. Ak chceš, tak sa pohraj na ihrisku. Šta? Ako хочеш, играй се на игралищи. Dobro. Max, Socks. Ja by som asi Maxa alebo Hazel. Toga ne mogu. Nemaju toga peska. Asi ne mogu. Musím adoptirati nekoga pesaka. Tako. Tak, bude sa volať Sofia. Idem teda do toho obchodu. Alebo neidem. Bez tak už za chvíľu bude noc. Pôjdem na bicykli. Sofia? Mia? Da. Máš hlad? Nie. Keď budeš mať hlad, povedz, objednáme si pizzu. Dobro, ja nevolím pizzu. Navoliš pizzu? Ne. A šta voliš? No, Okej. palacinke. Palacinke. Okej. Smio, dođi dolov. Evo. Toto je proste Ďakujem. video ľudia, takže musím ti to brať tak, že musím sa s mojim dieťaťkom tak rozprávať. No poď, uzmi vysávač a povysávaj gorov. Ovo uzmi i vysávaj gorov. Dali mám ja palačinke? Nemám. Musím narádam. Tako, dám joj palačinky, dúfam, da bude ráda. A šta voliš na piće? Vodu. Vodu, ne hoćeš milkshake? Ne. Ani strawberry milkshake? Ne. Ani čokoládny? Ne. Ani mleko? Ne. Ani džús? Ne, vodu. Okej.
Dođi dole, imamo večeru. Sì. Dođi. Evo, Pa žderi palačinke. zašto cuko na stolu? Šta? Zašto cuko asi Sofija na stolu? Sofija, malo. Sofijo, lagni. Pojela sam. Bravo. A Sofijo, Mio, Da. okupaj se i spavaj. Evo, Dobru noć. laku noć. Kad bi si se pitala gdje Sofija, ona spava dolov. Dođem da te kontrolišem potom. Dobru noć. Ako pekno, beba. Svaki put sam hoćela bebu, a sada ju mam. Sutra stavam ja do robote i ona musi da ide u školu, u školku. Aj, šta obukam ja? Neke gače, neke tričko. Tako, a idem spati. Idem da kontrolišem još Sofiju, Miju. Jel ona spava, ma to tu pekno. Aj, dobro. Idem ja da spavam. Još mi treba da spavam, aj. 9:30 noći. Auć. Aj. Kto mi tu volá? Ešte, že tu nemám náhlasno. Áno? Áno, momentálne ju mám u seba, áno, Miu. No, ona nemá mamu, ale teraz som jej mama. Takže vlastne áno. Lebo zajtra, viete, ona musí zajtra prísť do škôlky a musíte zaplatiť stravu, lebo ju nemá zaplatenú a už dlho nepapala. V škôlky iba prišla, hrala sa, potom odišla domov a nič nejedla. Takže sme jej dávali zdarma stravu a strava stojí, to chcete snad vedieť, ne? Áno, poprosím vás cenu strávy. Cena strávy je 67 €. Takže poprosím vás zajtra 67 € plus ešte 23 € za to, že vlastne bude v škôlke. Takže dokopy za škôlku platíte 90 € plus 10 € ako keby také, že aby sme nedávali pozor, aby chodila na všetky exkurzie alebo na všetky výlety a tak. Takže vás škôlka stojí presne 100 €. Dúfam, že to nebude problém doniesť. Dovidenia, pekný večer. Aj, ja som nevedela, že bude tento rok stať škôlka 100 €. Som nemala ani tušenia. Ale keď sa človek dieťa, čo by pre ne urobil? Už je 11 hodín večer. Mala by som ísť už budiť, ale predsa len 11 hodín večer a ešte stále nemám pre Sofiu urobené jedlo ani svačinu. No, idem teda Sofii doniesť urobiť jesť, keďže má tak moc rada palacinky, tak na raňajky jej nedám, ale dúfam, že bude aj obľubovať aj wafle.
Lebo ak neobľúbuje wafle, tak to mi myslíte, lebo s waflami sa prple teda docela dosť veľa hodín. Tak ich idem teda uvariť. Tak, toto zdáme pánvičku. Budem mať po celej kuchyni len bordel z toho. Oj, už mám tie wafle hotové. Už je ich iba naservírovať. Ak nemá rada wafle, tak uvidí, čo s ňou narobím. Potrebujem tanier. Kto nemá rada čistú vodu. Mám jej teda wafle, dúfam, že ich zje. Lebo ak tie wafle nezje, tak budem veľmi smutná, že som sa tu s tým tak dlho prplala a ona to nechce. Alebo predsa len každé jedlo stojí peniaze a mala by si ho vážiť. Dám jej k tomu aj muffin. Predsa len aby mala plnohodnotné raňajky. No a možno je tu ešte na stole. No dám jej tam aj na to kukísku, lebo však aké dieťa nemá rado kukísku. Budem rada, ak spapa všetko. Ak nespapa všetko, je to OK. Tak, ešte tu na stole nechám čokoládku, ak bude chcieť. Ja už idem spínkať, alebo je tu kukísku nedám, predsa len dostane čokoládu. Sofie, dobrú noc. To mi musím budiť. Dúfam, že všetko na raňajky spapá. Tak, ako sa mi fajne spí. Kto mi tu zase volá? Dobre, áno? No, áno. Aha. No, dobre. Škôlku 100 €. A dokedy má byť v škôlke? Blablabla, mám si po ňu prísť do 5. Dobre. A vlastne, môžem sa vás tak opýtať, že o koľkej mám ju tak priviesť? O 8 má byť v škôlke. Dobre. Dovidenia. To je zaujímavé. Idem sa osprchovať. A potom idem zobudiť Miu. Už ma to nebaví. Mala by som ju zobudiť teraz, aby sa stihla ešte okúpať, ale veď ona sa kúpala večer, tak snad sa nemusí kúpať ráno. Ešte ju nechám pospínkať, ona už tapala, ešte si umiem zuby a to všetko. Dúfam, že nie je ako väčšina detí, že sa zobudí o 5 ráno a už oxiduje, že už nechce spať, lebo to je proste hrozné, také dieťa mám doma. Dobre. Potom Sofinku či Miu učešem, teraz seba učešem, tak. A už idem spať. No, mala by som ísť už Sofinku zobudiť, lebo predsa len 3 hodiny sa chystať. Sofinka, Mia. Vstávaj. Musíš vstávať, ideš ešte papať? Dobre, ešte ťa nechám. Dobre, tak napapaj sa, ešte sa pohraj pár hier na počítači a potom ideme, dobre? Hrajkaj sa, potom príď dolu sa napapať. No, koho to tu mám? Dobre. Niekto mi to oxiduje v dome. Ako si sa tu dostala, Hergot Fix? Bože, ona mi tu chce vykradnúť barák. Ja tu ostanem takto schovaná. Takto tu ostanem. A to je všetko. Musím tu vojsť. Máme nieku domu. Viem. Kako to nedám vonka? A nech ide vonka sama. Sofio, najedí sa dolov, máš jedlo. Máš rada wafle?
Ja volím sveovo. Okej. Zato ja sam ne znala da li imaš rada vafle. Njam, pojela sam. Okej. A uzela si čokoládu? Da, sve. Okej, tu si mala do škole. Tako. Ajmo idemo do školky, do vrtiča. Dobro. Aj. Idemo autom, dobro? Da. Aj. Gdje je to? Auto u garáži, ale zamýšľala som da uzmem neko ino auto, zato zašto ti musíš sedeti pozadu, znaš. Onda uzmem ovo purple auto. Mama, zaboravila sam medu u kući. Što si zaboravila? Medu. Ne vadi, dođi rihlo. Idem po medu. Asi musíš uzeti ino auto, ne da se sedeti pozadu. Kako auto je gdje se da sedeti pozadu? Ovo auto uzmem. Dobro, deco, dođi, sedi pozadu. Tako. A i za 5 minuta smo kod vrtića. Mama. Da, deco. Dade. Ops. Im je dole. Šta? Da li moja igračka lepa? Ne vidjela sam, deco moja. Pogledaj. Tak ľudia, to bolo pre dnešok všetko a na part 2 si budete musieť počkať. Čaute.